nás bavia rôzne konštrukcie, ktoré stavajú ľudia pre vtákov. Prišlo nám hrozne fajn, ako sa tu tomu prostrediu venujú a že to vlastne neovplyvňuje len to vtáctvo, ale plne celú krajinu. Potom nám prišlo super, že toto je tá významná ornitologická oblasť. Takže nás zaujímali aj tie miesta, v ktorých sa nejak vyskytuje voda, keďže sa to nejak spája s tou oblasťou mokradí. A druhá strana bola tá, že sme sa zase snažili napozerať vtáčie hniezda a tú ich architektúru, ako spájajú rôzne prvky, ako ich navezujú. Tým sme sa postupne inšpirovali pri vytváraní týchto objektov. Na každom stĺpe je 5 dutých priestorov, do ktorých prípadne vie zahniezdiť nejaký vták. Tak vlastne na vrchu sú prútené koše a z toho vychádza aj názov diela, ktoré je kukaň, a tak sa nazýval kôš, v ktorom sa prenášali vtáky a spolu tvoria akoby kvet. Ak tá vec vo verejnom priestore nejakým spôsobom reaguje, má to potom nejaký väčší zmysel.